Dobré ráno prajem, som Majky a vítajte na dni 2 z Bikes4Life. Máme druhé ráno, kavička v ruke, trošku to tu máme zase vlhké, zase v noci pršalo. Teraz máme celkom zamračené, stále majú byť prehánky, tak uvidíme, ako sa dnešok bude dariť. Mám aj mokré gumy, ale teraz som prehadzoval manuálne zo Pirelli na Bridgestone a neznášam tú prezúvačku. Akože ušetríš love, ale ty kokos. Keby to aspoň šlo tak, jak to má, ale možno asi to neviem robiť. Whatever. Koniec koncov, vymenil som zadnú gumu už druhýkrát za tieto 2 dní. Chystáme sa, motorka je na nahrievakoch. Musím povedať, že podaril sa mi vyriešiť môj problém s brzdami, lebo na pôvodných strmeňoch 2015-kách a s Brembo pumpou to vôbec nebrzdilo. Akože brzdiť to brzdilo, ale po 2 kolách mi tak uvedli brzdy, že tá páčka sa mi prepadla až na prsty. Takže prvé 2 jazdy, čo som mal, ktoré môžete vidieť ešte niekde v linkoch okolo, tak 2 kola a proste dôvera v brzdy, že no. Dal som tam strmenie z 2004, čo som mal na Suzuki, ale to sú zrepasované brzdy, sú tam nové piestiky, sú tam nové gumičky, je to ultrazvukom vyčistené a ide to. Je to super, takže držte mi palce, deň 2. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Curious.
Čaute, tak ste videli video, videli ste záznam, osobák o ďalšie 3 sekundy dole. Spravil som strašnú chybu v pomalej ľavej zákrute, bol som tretí, nevydalo to proste, neviem, nejaký blok som dostal, nechcel som zabočiť na relatívne studených gumách, tak som proste nezabočil. Podržal som trošku dlhšie na brzde, predbehli ma traja ľudia, potom som aspoň jedno miesto získal naspäť, takže v podstate z 7. som štartoval, 5. som skončil, čo nie je až také zlé. Takže veľká spokojnosť, bez pádoch alebo bez technických problémov, je to proste hurikán, je to tornádo, strašne to jazdí z tej 600-ky, ten prechod je brutálny a ešte teraz mám adrenalín a bol to záhul, bol to riadny záhul, takže vidíme sa pri ďalších videách, dúfam, že pôjdem do Brna alebo do Mostu, je to jeden z plánov, uvidíme, jak to pôjde, uvidíme, jak sa podarí, ale vidíme sa na budúce, alebo sa vidíme na ringu. Čaute.